Milan Rúfus, Modlitba za Slovensko. Milan Rúfus bol predstaviteľ modernej slovenskej poézie. Jeho básne sa vyznačujú jednoduchosťou, úprimnosťou a osobným prežívaním tém. Napísal veľké množstvo básnických zbierok pre deti i dospelých. Básnik sa modlí za Slovensko a žiada Stvoriteľa o jeho ochranu. Prirovnáva ho k hniezdu, v ktorom žijú matky, otcovia a deti. Básnik opisuje, ako má rád svoju vlasť, ktorá mu poskytuje bezpečie a ochranu. Námet, láska autora k rodnej zemi. Rím, B, striedavý. Personifikácia, hniezdo hreje. Prirovnania, pluhom krájať ako chlieb, v ňom ako v Božej sieti. Epizeuxa, mnoho. Metafora, kto pluhom krájať ako chlieb zem, Bohom darovaná, vystlaná mäkkou vravou mám a mozoľami otcov.